Začal sa expresným košom, ktorý zaznamenal hostujúci Dragovič. Každopádne my si predtým ešte spomenieme, Laštic, že Svit hrá dnes doma v žltej farbe dresov a v rámci prvej štvrtiny útočí na našich obrazovkách sprava doľava, zatiaľ čo Handlová je dnes, a sa povedať, čierna a v rámci prvej štvrtiny útočí na našich obrazovkách hostujúci tým zľava doprava. Grazulis v podkošovom priestore a prvé 2 body zapíše aj domáci Svit cez Jadona Turnera. Ten sa naozaj už prezentoval výborne vo svojej premiére za Svit v zápase proti Leviciam. 7-krát skúsil trojku, 5 z nich Jadon Turner namieril presne do koša. To znamená úspešnosť na trojkách aktuálne cez 70%. No uvidíme, ako dlho to Turnerovi vydrží. Samozrejme budeme pozorne sledovať nielen jeho pôsobenie v dnešnom dueli, ale aj ďalší posíl Svitu. To je ale strelecké zakončenie Dragoviča, ktoré padlo z pomerne veľkej diaľky a Handlová vyhráva tým pádom 4-2. Ten koš, ktorý zaznamenal Laštic, prišiel už po 4 sekundách. Naozaj ten vstup do stretnutia hostia obstarali naozaj blesku rýchle. Medzičasom sa presadil Turner a taktiež Dragovič. Turner sa chce presadiť teraz, ale jeho úspešnosť na trojkách v tejto chvíli klesla. So 71% na nižšie číslo, lebo teraz je to 5 z 8 v rámci tejto sezóny. Typo z SBL. Teda to tak, že zapisujeme aj prvú osobnú chybu v dnešnom dueli a mal by to byť Turner, ktorý sa previnil. Mali sme možnosť počuť už aj pred zápasom, že do Svitu si dnes našla cestu celku početná skupina priaznivcov Handlovej. No samozrejme, priaznivci Handlovej majú veľa dôvodov na radosť zatiaľ v rámci tejto sezóny, preto lebo vaníci sa prezentujú skutočne, možno povedať dokonca, že sú asi najmilším prekvapením doterajšieho priebehu typu z SBL. Tie výsledky, samozrejme rátalo sa s tým, že dosť silní budú Inter, dosť silní budú Spišskí rytieri, dosť silní nebudú Levice. S Handlovou sa možno až tak nepočítalo, no ale aktuálne je to líder typu z SBL, takže každý tým si musí dať na baníkov veľmi veľký pozor. Určite o tom vie aj Rožánek, ktorý aktuálne preniká na superovú polovicu a už na nej hrá s loptou. Rožánek bránený Dragovičom. Jalen Benjamin, jeho prvý pokus v typu z SBL, nepresný za 3 body. Táto lopta bude naďalej patriť Svitu, Rožánek dostúpený Dragovičom, ale práve od Dragoviča aktuálne sa lopta porúčala mimo hraciu plochu. Tento rodák z Čiernej Hory, teda aktuálne zapisuje v celku priaznivú záležitosť zo svojich štatistík preto, lebo zamedzil ďalšiemu pokračovaniu akcie na strane Svitu. Toto bol nepresný pokus Jadona Turnera. No a dostupujú, respektíve doskakujú aktuálne hostia z Handlovej a tak už Davy Smith môže ísť na superovú polovicu. Dragovič zapája Laštica. Petráš vytvára clonu Davisovi Smithovi. Pridávka Davisa Smitha zablokovaná práve Jalenom Benjaminom, ale pri lopte ostanú hostia z Handlovej. Áno, dobrá práca Benjamina, bol tam pripravený Grazulis reagovať na tú rozohrávku jediného Američana na handlovskej súpiske v rámci dnešného duelu a všeobecne v rámci tejto sezóny. Handlová vsadila v rámci tejto sezóny skôr na cestu balkánsku. Veľmi veľa hráčov z balkánskeho poloostrovu má na súpiske hostujúci tréner Miloševič. No a my sledujeme prvé 2 body v rámci typu z SBL pre Jalena Benjamina, ktorý sa teraz práve zapísal po prvýkrát strelecky do štatistík našej najvyššej basketbalovej súťaže. Gutal na superovej polovici. Zapája do hry Petráša. Tak v podkošovom priestore mimoriadne silný. Rozhoráva Dragovičovi. Tento skúša za 3 body. Jeho pokus nepresný. A tak za stavu 4-4 po úspešnom doskoku domáceho Svitu budú hrať už medvede. Úspešný doskok si pripísal Tedrick Wilcox. Prvýkrát v dnešnom zápase sa môže dostať domáci Svit do vedenia, ale Grazulis má teraz trošku problémy, lopta ho úplne neposlúcha, tak posúva Jalenovi Benjaminovi. Benjamin snaží sa presadiť okolo Smitha, zatiaľ sa mu to príliš nedarí, zahrá si Turner. No, Turner to chcel skúsiť z veľkej diaľky, ale bude hádzať 2 trestné hody. Osobná chyba pripísaná Davisovi Smithovi. Takže prvý faul v rámci dnešného duelu zapisujú aj hostia z Handlovej. Zatiaľ jedinú osobnú chybu mal na konte Svit cez Jadona Turnera. Takže na osobné chyby 1-1. Spomínali sme, že Turner sa naozaj odprezentoval veľmi slušne, čo sa týka trojbodovej aj dvojbodovej streľby v tom prvom zápase proti Leviciam, ale na trestných hodoch mu to úplne nešlo. V tom jeho prvom zápase, ktorý odohral za Svit, v dueli proti Leviciam hádzal 2-6, ani jednu nedal. Už teraz vieme, že si svoje štatistiky vylepšuje v tomto smere, premieňa oba trestné hody a Svit vyhráva 6-4.
Smithová rozhrávka cez Láštica. Opäť Davy Smith. Smith to skúsi. Nebol to úplne ľahký pokus. Dobré dostupovanie teraz na strane Svitu a tak Davis netrafil tú svoju dvojku a na opačnej strane už chcú útočiť domáci a myslím, že prvá presná trojka v dnešnom dueli v tejto chvíli zapísaná Tedrickovi Wilcoxovi. 9-4 vyhráva Svit. Keď sme spomínali, že na strane Svitu došlo k veľmi výraznej rotácii na legionárskych postoch, tak tá sa nedotkla, dá sa povedať, iba Wilcoxa a Šituho, ktorí nastupovali za Svit aj pred príchodom nových zahraničných hráčov, zatiaľ čo teraz Petráš bez problémov zasúva loptu do koša. 9-6 vyhráva Svit. Takže v rámci tých zahraničných hráčov sa vo Svite toho naozaj veľa pomenilo, ale práve mená Šituho a Wilcoxa naďalej ostali na súpiske Svitu. No, Wilcox sa chce odvďačiť samozrejme za tú dôveru, tým, že pre chvíľu premenil v celku náročnú trojku. Gutal doskakuje pod košom a dopredu môže ísť Smith. No, Davy Smith sa teraz porúča pod koš, ale fantastický návrat do defenzívy predviedol Tedrick Wilcox. Toto bol krásny blok, ktorý ponúkol v rámci tejto situácie krídelník zo Spojených štátov amerických hrajúcich za Svit. Toto je highlightové, toto si rozhodne zaslúži opakovačku, veľmi pekný blok a návrat do defenzívy, videli ste aj, je to víťazoslavné gesto Wilcoxa. Davy sa Smith tu ale nejak neodradí v tom, aby ďalej útočil. Grazulis zapisuje aktuálne osobnú chybu. Petráš by chcel, aby ten jeho kôš platil. Podľa všetkého sa tak nestane a navyše, keďže to nebolo ani pri streľbe, tak by z toho mala byť lopta z boku aktuálne iba pre Handlovú. Takže v prípade, že by to išlo tak, ako chce Petráš, tak je aktuálne stav 9-8 a navyše trestný hod preňho, tak to 9-6 a lopta z boku pre Baníkov. Lášnicová rozohrávka cez Dragoviča, zapojený Davy Smith, ktorý sa rúti pod kôž a tentokrát už nikto nezoberie tie dva body, ani Wilcox, ani nikto iným žltom. Davy Smith sa presadzuje po prvýkrát v zápase, Handlová má na konte 8 bodov a v zápise o stretnutí 4 presní strelci za 2 body. Teraz už sa tešili domáci priaznivci z 3 bodov, ktoré mohol zaznamenať Rožánek. Napokon lopta vypadla z koša a následne pod košovom priestore sa nepresadil Grazulis. Na opačnej strane už Gutal. Davy Smith to môže skúsiť za 3 body, vyzerá to presne, ale predsa len jemne minul v tejto situácii jediný Američan na hostujúcej súpiske. V tom prvom vzájomnom dueli, ktorý sa hral ešte v rámci prvého kola medzi týmito dvomi celkami, to znamená medzi Svitom a Handlovou, sa radovali Baníci. Bol to zápas defenzívne ladený, iba 67-54. Nie často sa stáva v Tychos SBL, že by 67 bodov stačilo na výhru, ale presne ten zápas prvého kola bol výnimkou, ktorá potvrdzuje toto pravidlo. Teraz pekné 2 body zaznamená Wilcox. Gutal musí vstávať z hracej plochy, tie 2 body Wilcoxa budú platiť. Tedrick sa nepravinil osobnou chybou pri tom svojom zakončení. 11-8, vyhrávajú Medvede. Smith cez Dragoviča, ku Gutalovi. Gutal. Napriek tomu, že to bol z veľkej blízky, tak ťažký pokus na opačnej strane. Turner, Rožánek. Rožánek dáva kôš. Mal som pocit, že tam bola pískaná aj osobná chyba, ale nie. Iba 2 body aktuálne napokon prisúdené domácemu Svitu. 13-8 budú vyhrávať domáce Medvede nad Baníkmi z Handlovej. Za 6 odohratých minút 13 strelených bodov. To je zatiaľ v celku slušná bilancia pre Svit, ale zatiaľ sa dá povedať, že Svitu tento zápas doposiaľ vyhráva skôr defenzíva, preto lebo lídrovi tabulky umožnili domáci basketbalisti iba 8 bodov za odohratých 6 minút, čo je veľmi pekné číslo. A ono, dá sa povedať, že aj zápas s Levicami dosť podobne začal. Tá prvá štvrtina zo strany Svitu bola veľmi dobrá, dokonca ju vyhrali Medvede nad úradujúcim majstrom, ale čím dlhšie sa hralo, tým sa viac ukazovala aj kvalitnejšia a širšia rotácia na strane Levíc a Svit začal strácať so svojím súperom. Davy Smith, pekné 2 body. No, táto Wilcoxová rozohrávka bola trošku riskantná a toto budú 3 trestné hody pre Jalena Benjamina. Možno trošku zbytočná osobná chyba aktuálne pre protinováčikovi na súpiske Svitu. Benjamin aj tak strieľal z veľkej diaľky, ťažko povedať, či by mu to padlo, ale tak toto je bezpredmetné, preto lebo Benjamin bude mať možnosť ukázať svoje kvality na šeskách a vôbec poprvýkrát tento americký rozhorávač bude v najvyššej slovenskej basketbalovej súťaži hádzať česky.
Benjamin to zatiaľ v dnešnom dueli skúšal raz za 2 body, vtedy mu to padlo, dvakrát to skúšal za 3 body, vtedy mu to nepadlo a teraz má možnosť teda ukázať svoje kvality aj v rámci ešte tej jednej strely, ktorú sme od neho nevideli, to znamená šesky. Prvá nepadá, má možnosť na 2 reparáty. Bez troch nie je zlá štatistika na úvod pre Jalena Benjamina na trestných hodoch. O 5 bodov aktuálne vyhráva domáci Svit a outsider tohto duelu proti Handlovej. Máme možnosť vidieť už aj náznaky rotácie na jednej a na druhej strane. Za Svit už hrá Abdullah Šitu, ktorý nezačínal tento zápas na hostujúcej strane. Teraz pri lofte máme možnosť vidieť Dražka Kneževiča, ktorý sa zapája hneď do útoku. Toto podľa všetkého bol čistý blok proti Petrášovi, ktorý pripíšuje Šitu. Na strane Handlovej zatiaľ iba jeden muž má na konte viac ako jeden presný pokus v dnešnom dueli, je to Davis Smith, ktorý zaznamenal doposiaľ 4 body. No a pozor, preto lebo zrejme za rečí prichádza aktuálne technická osobná chyba. Ťažko povedať, či ju pripíše jeden z hostujúcich hráčov, alebo to išlo na striedačku. Každopádne Rožánek bude mať možnosť aktuálne trošku zveľadiť náskok domácich Medveďov. Tento darček sa rozhodol predsa len domáci kapitán si otvoriť a rozbaliť a aj ho využiť v prospech svojho týmu. 16-10 vyhral Svit, keďže išlo o technickú chybu, tak samozrejme to neznamená, že by Handlova mala prísť o loptu. Hostia ju budú mať vo svojej moci, ale aktuálne prehrávajú už o 5, ale o 6 bodov. Lašnicová rozohrávka. Kneževičov náročný pokus. Nebolo už príliš veľa času na zakončenie. Jaden Turner na opačnej strane, lopta by mala patriť domácim. Aj bude. Handlova doposiaľ v tejto sezóne spoznala mená iba 2 premožiteľov v tej úvodnej štvrtine základnej časti. Baníci podľahli iba Prievidzi na jej pôde. No a naposledy, respektíve tá posledná prehra, ktorú zatiaľ pripísali Baníci v rámci tejto sezóny, tak tá sa stala na domácej pôde proti uradujúcemu majstrovi z Levíc 70-72. Odvtedy si už ale Baníci napravili trošku svoju chuť smerom k basketbalu, preto lebo dokázali poraziť tým SPU Nitra o 40 bodov, 91-51. No a pak Svit, no nie najlepšia forma, samozrejme preto prišlo k tým zmenám v kádri. Väčšinou samozrejme týmy nevstupujú do svojich zostav v priebehu sezóny, ak to nie je nejakým spôsobom opodstatnené. Ale problémom zatiaľ Svitu v tejto sezóne sú tie nepríliš lichotivé výsledky. 6 prehier v rade aktuálne majú na konte Medvede. A po 5. prehre po sebe, kedy Svit prehral na pôde Spišských rytierov, prišli tie veľmi výrazné zmeny na súpiske Svitu. Dnes už by to určite Medvede veľmi chceli zlomiť, ale proti lídrovi. No nie je to samozrejme ten najlepší súper na rozbeh dnes. Super z Handlovej, toto nebude kôš Dragoviča a následne sa píska faul na Rožáneka. Dragovič sa aktuálne zlostí, on by chcel vidieť, že by tie 2 body boli uznané, preto lebo lopta podľa jeho názoru už padala smerom do koša. Rozhodcovia boli názoru toho, že ešte nie. Poďme ešte raz na tú robotu Dragoviča. Asi by som dal skôr rozhodcom za pravdu. No a tento faul proti Rožánekovi mohol byť posúdený, možno aj ako nešportový, a aj bol posúdený ako nešportový. Tuto máme možnosť vidieť. Rožánekovi na tie šesky nikto nejde doskakovať, to znamená jediné 2 trestné hody a lopta z boku aktuálne pre Svit. Samozrejme, hráme prvú štvrtinu, 8 minútu, strašne veľa času do konca, ale predsa len Baníci sa začínajú dostávať do trošku nepríliš pekného manka. Keď Rožánek to teraz nejakým spôsobom nepočiarkol, aspoň nie z prvej šesky. Rožánek je spoľahlivým exekútorom trestných hodov, 80% na úspešnosť tejto sezóne, to znamená bežne premení 4 z 5. Teraz premenil 1 z 2 trestných hodov, ale predtým už jednu šesku hádzal dnes Rožánek, vtedy keď prišla technická chyba na strane Handlovej, takže zatiaľ 2 z 3. Pre domáceho kapitána, ktorý navyše teraz bude rozohrávať od dvostrannej čiary.
Rožánek posiela loptu do hry. Šituovi. Rožánek. Prenik pod kôš. Turner. Respektíve toto je samozrejme Benjamin. No to nebola jednoduchá dvojka, veľmi dlho letela, ale letela priamo do koša od Jalena Benjamina, ktorý teda zapisuje ďalšie 2 body, svoj 5. a 6. bod v dnešnom dueli. Aktuálne Jalen Benjamin najlepším strelcom svitu v tomto zápase. 19-10. Potrebovali by sa baníci už presadiť smerom dopredu. Zatiaľ im to príliš nepadá, nejaká trojka by mohla pomôcť a tá prichádza v tejto chvíli od hráčov Handlovej cez Balšu Mirotiča, ktorý sa presadil, znižuje na 13-19. Dôležitý okamih pre Handlovú, predsa len 9 bodov rozdielu medzi oboma týmami v 8 minúte. Jalen Benjamin chce tých 9 bodov prinavrátiť, ale zatiaľ čaká na svoj prvý presný trojbodový pokus typu z SBL. Skúsil to už 3-krát americký rozohrávač, zatiaľ neúspel. A tak Handlová môže potiahnuť nejakú tú bodovú šnúru, potom ako sa pred chvíľou presadil Mirotič, teraz hrá Kneževič. Za perimetra to nebude skúšať Pipíška, ten sa prebíja pod koš, ťažké 2 body zapisuje Bráňo Pipíška, ale sú v koši. 15-19 z pohľadu Ostí. Dôležitá reakcia lídra prišla na prelome 8. a 9. minúty tohto duelu. Rožánek pri lopte ostane, napriek tomu, že nezdá sa, že by úplne Mirotič s tým bol stotožnený. Uvidíme ten ťažko premenený trojbodový pokus od Mirotiča, no a následne veľmi pekné zakončenie Bráňa Pipíšku. 19-15, lopta v rukách Wilcoxa, posiela Grazulisovi, Benjamin, Rožánek. Iba 6 sekúnd majú domáci na to, aby zakončili tento útok nejakým strelským pokusom, no Rožánek to asi bude musieť skúsiť sám za 3 body z veľkej diaľky, aj to skúša, a pokon to nie je presné, ale výborný doskok zaznamenáva Šitu v tejto situácii, od Grazulisa lopta nejde mimo hraciu plochu a ďalší trojbodový pokus už padá domácim Medveďom. Dedrick Wilcox, 22-15. Zastreľovali sa domáci v rámci toho predchádzajúceho útoku. Mali tam viacero trojbodových pokusov, niektoré nepadli, ale napokon to Wilcox vyriešil v spokojnosti domácich tribún. A navyše Pipíška teraz zaznamenáva stratu. Benjamin ide do koša a vychutná si to. No a oddychový čas Neša Miloševiča je asi logickým vyústením toho, čo aktuálne vidíme. Predsa len zatiaľ líder v dnešnom dueli neťahá za dlhší koniec povrazu. Naopak. Necelú minútku budeme hrať ešte v rámci prvej štvrtiny. Rozdané pokyny od Neša Miloševiča smerom k hostujúcim hráčom. A uvidíme, či to nájde svoje logické vyústenie na hracej ploche. Petráš posúva Kneževičovi. Raško Kneževič, rúti sa pod kôš. Krásna akcia Ostí. Petráš 2 body. 17-24 z pohľadu Handlovej. Pekná výmena lopty medzi Kneževičom a Petrášom znamená aktuálne, že sa Handlova zapisuje na scoreboard. Rožánek. Náročná lopta aktuálne pod kôž, ale Šitu to skúsi. Šitu, nebolo to ďaleko, ale na to sa v basketbale nehrá. Bude to úplne presné, alebo je to za 0 bodov. Takže posledný útok v prvej štvrtine bude patriť Handlovej, tam môže útočiť až do klaxónu. Kneževič sa o to určite bude snažiť. Kneževič, Pipíška, nebude to skúšať za 3 body, za 2, ale to Vranislav Pipíška skúsi, nepresadí sa a doskok. No, úspech prvej štvrtine v typu SBL ešte nikomu nikdy nezaručil víťazstvo. Handlová to veľmi dobre vie a určite Ostia budú veľmi výrazne bojovať v druhej štvrtine o to, aby do prestávky tej 15-minútovej išli v trošku lepšej nálade a s lepším stavom. Na lopte ale začína domáci svit. Wilcox sa prebíja pod kôš. Lopta sa odrazila v tejto situácii od jedného z hostujúcich hráčov. Mal som pocit, že Kadášiho. Benjaminová rozohrávka za perimeter Wilcoxovi. Wilcox má už 6 sekúnd na to, aby niečo skúsil. Skúsi to za 3 body a padne mu to! Dedrick Wilcox, 3 body. No, Wilcox v dnešnom dueli 3-krát skúsil za 3, 3-krát premenil. 27-17. Kneževič, Gutalovi, Gutal... Vyzeralo to tak, že pôjde sám pod kôš, napokon to rozhodil za perimeter, odtiaľ ale neprišla presná trojbodová streľba od hostí, konkrétne od Mirotiča, ten následne zapíše aj osobnú chybu, keď prerušil rýchly break Rožáneka. Na strane Handlovej zatiaľ iba Balša Mirotič dokázal v dnešnom dueli premeniť trojku. Aj to iba jednu.
Na strane Svitu za 3 body sa zatiaľ tiež nestrafil iba jeden hráč, ale už 3-krát, ako bolo spomínané Wilcox. Domáci vyhrávajú aktuálne dvojciferným rozdielom a chceli by to počiarknúť v tomto útoku. Rožánek. Zase to budú skúšať domáci za 3 body. Ktorá to nepadne a naďalej ostane v platnosti, že jediný, kto trafil dnes trojku na strane Svitu, je Wilcox. Nezmenil to teraz Šitu. A na strane Handlovej naďalej ostane jediným presným zrodcom na 3 body Mirotič. Teraz to nezmenil Kneževič, ktorý to skúsil. Benjamin faulovaný, osobnú chybu zapíše Kádáši. No za 70 sekúnd druhej štvrtiny už pripísala Handlová 2 fauly. V tomto smere si musia dávať dosť pozor na disciplínu, lebo veľmi dobre vieme, ako to funguje. Veď tímových faulov v jednej štvrtine znamená 6 automatické. Toto sú ale kroky, ktoré zapíše Wilcox. A vidíme, že si je to uvedomí. Toto sa mi naozaj páči, keď skrátka sa hráč nerozbehne k rozhodcom a začne ich presviečať o opaku. Cedric Wilcox uznal svoju chybu. Strata zapísaná na jeho stranu. Handlová ide dopredu. Kneževič. Jeho prenik pod kôš. Ťažká nahrávka Gutalovi, ale Gutal sa výborne dokázal presadiť v podkošovom priestore. Skvelá robota, ktorú aktuálne zapisuje jediný Slovinec na hostujúcej súpiske. Znížená na 19-27 z pohľadu Handlovej. Na lopte Jalen Benjamin. A Benjamin premieňa za 3 body. 30-19. Po prvý raz v dnešnom dueli vyhráva Svit viac ako o 10 bodov. Teraz je to o 11. Trošku rozdiel zatiaľ medzi oboma týmami v rámci trojbodovej streľby. Potrebujú Handlovčania, aby sa im niekto chytil spoza perimetra. No, Kneževič nemá veľa času na to, aby niečo skúsil. Skúsi to z veľkej diaľky sám za 3 body. Veľmi nepresný pokus. No, ak teraz Svit zaskoruje z tohto útoku, možno bude opäť Nešo Miloševič uvažovať o tom, že by si zobral oddychový čas. Marius Gazulis, ktorý teraz zapísal svoj druhý faul v dnešnom duele, si musí dávať pozor na disciplínu, lebo v zápase proti Leviciam sa vyfauloval. Nemôžno povedať, že by to bola z jeho strany úplne zlá premiéra, ale zlá bola minimálne v tom slova zmysle, že nemohol dohrať celý zápas. Práve vďaka svojej nedisciplinovanosti teraz má na konci 2 fauly za 12 minút, preto posadil aj domáci tréner Meleščenko. Kneževič chce odpovedať. Pipíška to skúsi spoza perimetra. Vieme, že Braňo Pipíška má skvelú streľbu za 3 body. Teraz to potvrdil hostujúci kapitán. Znížené na 22-30. Konečne našla Handlová ďalšieho presného strelca za 3 body v dnešnom dueli. Rožánek, faulovaný Pipíškom. No, tretí tímový faulosti v druhej štvrtine. Veľmi ťažký trojbodový pokus skúša aktuálne Jaden Turner, ale Rožánek ako jeden z najnižších hráčov na palovovke aktuálne dokázal veľmi dobre doskočiť. Benjamin, pekne dostupovaný Kneževičom. Turner udržal na hracej ploche pod košom Šitu, ale musí už strieľať. Šitu, Benjamin to už podľa mňa nestihol. Nie. Bolo to už po 24-sekundovej dotácii na jeden útok. Takže Handlová sa prezentovala teraz dobrou obranou. A po tej presnej trojke, ktorú zaznamenal Pipíška, prichádza aj dobrá obrana zapísaná pre hostí. Za stavu 30-22 môže ísť líder tabulky dopredu, korigovať Manko, ktoré aktuálne je 8-bodové. Pipíška chcel prihrať Gutalovi, veľmi dobré čítanie hry na strane Wilcoxa. Rožánek to ešte stihol na hracej ploche. 14. minúta duel. Wilcox z veľkej diaľky. Cedric Wilcox, nepresný, výborne na doskoku Šitu, ale asi od neho tá lopta išla. Áno, tak to videli rozhodcovia. Je vidieť, že Oleg Meleščenko nejak nevyčíta svojim hráčom, keď to skúšajú a sú sebavedomí spoza perimetra aj Po oddychovom čase domáceho trénera Meleščenka pokračujeme v hre.
Svit vyhráva nad Handlovou aktuálne 8 bodov v pomere 30-22. No a Handlová aktuálne bude útočiť, bude sa snažiť ešte o niečo skorigovať ten aktuálne nepriaznivý stav. Výborne sa to podarilo Gutalovi. 30-24 vyhrávajú domáci Podtatranci, potom ako svoj 3. a 4. bod v dnešnom dueli zapísal Marko Gutal. Na opačnej strane chce útočiť Rožánek, bránený Gutalom. Rožánek posúva za perimeter a presný trojbodový strelecký pokus. Zapisuje Jalen Benjamin. No, zatiaľ myslím si, že čerstvá posila Svitu, domáci rozohrávač, myslím si, že milo prekvapuje domáce tribúny. Už 14 bodov má na konte. Davis Smith späť na palubovke, potom ako v prvej štvrtine zapísal 2 fauly, tak to samozrejme Nešo Miloševič trošku musel nechať odpočinúť. Pipíška Gutalovi. Gutal jednou rukou, ťažký pokus, Mirotič nepremieňa a osobná chyba pôjde za Mirotičom. Handlová má už aktuálne v druhej štvrtine na svojom konte 4 osobné chyby. Vzhľadom k tomu, že hráme iba 5. minútu druhej štvrtiny, tak to môže byť trošku problém. Ale problém začína byť pre hostí dosť výrazný, je to, že sa veľmi rozohral do dobrej formy v dnešnom dueli. Jalen Benjamin, 16 bodov na konte. Aktuálne má Benjamin na konte viac bodov ako je odohratých minút. Veľmi pekne reaguje Davis Smith. Celku vyrovnaný priebeh aktuálne, ale pre Handlovú je problém Tomanko, preto lebo to sa zatiaľ príliš neznižuje. A teraz Turner veľmi dobre dokázal doskočiť nepresný strelecký pokus Šituo. Po oddychovom čase trénera Meleščenka Svit 3 útoky, všetky 3 napokon priniesli nejaký ten bodový zisk. Jeden bol trojbodový, ďalšie 2 dvojbodové. Neževičová rozohrávka aktuálne. Handlová na superovej polovici. Davis Smith. Pokus poza perimetra, ale prikrátky aktuálne od Dragoviča. No, rozhodcovia tam aktuálne musia trošku skočiť, preto lebo Šitu a Gutal na seba dosť nepríjemne dopadli. No a navyše Abdullah Šitu naznačuje, že ho to dosť zabolelo. No samozrejme Gutal to je kus chlapa, tak keď sa zvalí na koľkoľvek v rámci typu SBL, tak to asi trošku zabolí. Rozhodcovia ale tú situáciu medzi Gutalom a Šituom riešili rozskokom, ako bolo naznačené. Že nebola tam žiadna osobná chyba ani z jednej, ani z druhej strany. Priestor na utretie palubovky. A vyzerá to tak, že Šitu si na chvíľku odpočinie, preto lebo asi je dosť ubolený po tom, ako bol trafený teda Gutalom. Inak môžeme si spoločne povedať aj to, ako to vyzerá na ostatných palubovkách. Dnes 3 zápasy už dohraté v rámci typu SBL. Ten termínovník, čo sa týka časov v rámci tohto kola, bol dosť rôzny. A zdá, najpútavejší zápas dnešného kola sa mal konať v Prievidzi. Prievidza versus Inter, to je samozrejme vždy veľmi zaujímavá konfrontácia. Nike Aréne napokon vyhral Inter o 2 body, 83-81. Komárno, Spišskí rytieri, ďalší zápas, ktorý dnes určite pútal pozornosť. Aj keď oba celky sa nachádzajú teraz v strede tabulky, tak predsa len sú to značky na slovenskej basketbalovej mape. Komárno zapísalo výhru o 21 bodov. No a v derby o Nitru, SPU Nitra Blue Wings 76-106 o 30 bodov. Vyhral tým, ktorý sa nachádza v tabulke vyššie, to znamená tým SPU Nitra naďalej čaká na svoju prvú výhru v rámci tejto sezóny. Podarilo sa aktuálne hosťom z Handlovej znížiť cez Laštica. No a jediný zápas okrem toho vo Svite, ktorý je aktuálne rozohratý, to je duel medzi Lučencom a Levicami. A zatiaľ možno trošičku prekvapujúco, Levičania nemajú k dispozícii nejaký výrazný náskok.
35-41 Lučenec prehráva na domácej pôde proti Patriotom, ale samozrejme vieme, že Levičania mali veľmi náročný program cez týždeň, keďže hrali Európsky pohár FIBA v Zaragoze v Španielsku. Takže to sa samozrejme taktiež môže podpísať na kondičke týmu. Teraz ale pekné 3 body, ktoré zapisuje na hostujúcej strane Kneževič. Kožánek, Wilcox fantastický v dnešnom dueli. Vidíte, že aj s trénerom Melešenkom sa teraz naozaj potešil. Cedric Wilcox síce nie je najlepším strelcom svitu, to je naďalej Jalen Benjamin, ale čo sa týka trojok, 4 z 5. Keď to dostane Wilcox naservírované na strelu spoza perimetra, tak mu to zatiaľ v dnešnom dueli padá na 80%, čo je samozrejme fantastické číslo. Utal sa teraz nedokázal presadiť na hracej ploche. To Svit nesihne, ale nie je to aktuálne potrebné. Šimon Turza to vedel. Hostia sa dotkli lopty ako posledný. Wilcox už nemá príliš veľa času na to, aby niečo vymyslel. Výborný blok, ktorý teraz zapísal Davis Smith, ale následná snaha zachrániť túto situáciu vedie iba ku košu Grazulisa. Nenad Miloševič berie timeout v tejto situácii, preto lebo ten stav začína pre Handlovú vyzerať. Dva týmy obstarali proti sebe, tak naozaj Handlová dlhodobo má na pôde Svitu nie príliš peknú bilanciu. Posledných 17 zápasov v rámci Typos SBL sa až 15 krát na tejto pôde radoval z víťazstva domáci Svit. Aj to jednoznačne počiarkuje ten fakt, že nevozia sa odtiaľto víťazstva, povedzme to tak pravidelne. Petráš teraz ale zapísal 2 body a tým trošku tú situáciu Handlovej v dnešnom dueli vylepšil. 44-33 vyhráva domáci Svit. Benjamin. Najlepší strelec dnešného duelu aktuálne nejde pod kôž. Rožánek si pýta celonu od Grazulisa, ju dostal, ale Petráš fantasticky teraz dokázal prečítať hru a presadiť sa. Nemá už Benjamin veľa času na to, aby vystrelil a ten jeho pokus bol prikrátky. Dobrá obrana Handlovej. Timeout Nenada Miloševiča zafungoval a následne Davis Smith znižuje na rozdiel 9 bodov. A že by hneď oddychový čas Meleščenka. Je to tak. No čo sme hrali? 40 sekúnd potom, ako si zobral hostiu na strieľaných bodov. No a na hracej ploche v rámci tohto duelu kompletnú minutáž odohral iba jeden jediný hráč, a to Cedric Wilcox, ktorý zatiaľ nevynechal ani 1 sekundu. Na strane Handlovej doposiaľ najvyťažovanejší so 14,5 minútami Marko Utal. Záverečná 2-minútovka prvého polčasu. Svica chce presadiť po timeoute svojho trénera. Grazulis z podkošového priestoru ukazuje svoju silu a kvalitu. 5. a 6. bod v dnešnom dueli. 46-35 vyhráva Svit. Čo sa týka ofenzívy, je to fajn. Samozrejme, dostávajú sa Medvede takmer na 50 bodov. Teraz snaha o zníženie, nepadla trojka Dragovičovi. Benjamin pod kôš, Grazulis a kôš faulom. Dôležitý okamih pre domáci Svit. Vidíte to víťazoslávne gesto Grazulisa, ktorý tuší, že toto môže byť veľmi dôležitý moment v kontexte celého prvého polčasu. Pred chvíľou, keby padla trojka Dragovičovi, tak ten stav je jednociferný medzi oboma celkami a takto Grazulis môže zariadiť, že to bude 14 bodov. Mohlo byť 8, teraz bude možno 14. A šestka Grazulis príliš nezahviezdil v zápase proti Leviciam, premenil iba 1 z 3. Teraz ale premenil bezpečne, 49-35. Zrejme predposledný útok Handlovej v prvom polčase. Veľmi ťažký pokus Davisa Smitha, no to šlo pripraviť asi lepšie. Grazulisovi aktuálne zrejme pískaná osobná chyba, keď diskutuje o tom Wilcox. Áno, ale Grazulisovi zapískaný faul. Pre neho 3. osobná chyba, takže schádza z palubovky, prichádza späť Abdullah Šitu. Je to vôbec prvý muž v celom dnešnom zápase, ktorý sa dostal na 3 fauly. Práve Marius Grazulis.
31 sekúnd. Tak toto už môže byť úplne kľudne posledný útok Handlovej, vzhľadom na tú časovú dotáciu, ktorá ostáva do konca. Dôležité, aby to bol úspešný, to sa nestane ani na doskoku. Sa nedokázal presadiť aktuálne Dragovič a tak na opačnej strane Rožánek vie, že to môže naťahovať až do konca. Posledný útok celého prvého polčasu. Svit by mal vyhrávať minimálne o 14 bodov, ak sa nestane nič nečakané. Benjamin to skúsi sám za 3 body. Padá to aktuálne Jalenovi Benjaminovi. Veľmi ťažký pokus. Handlová by to možno ešte chcela skúsiť z vlastnej polovice. Nepodarí sa presadiť z obrovskej vzdialenosti. Lašicovi 52-35 o 17 bodov vyhráva Svit nad lídrom tabuľky po prvom polčase. A vidíme, že domáci priazni Iskráreň vo Svite, pomaly ste všetko pripravené k štartu druhého polčasu dnešného duelu 10. kola typu Slovenskej basketbalovej ligy. Svit hostí dnes lídra z Handlovej ako 8. tým v tabuľke, no ale zatiaľ ten stav musíme povedať, že je prekvapivý. To, že Svit dnes bude hrísť a trápiť lídra tabuľky, to sa asi očakávalo, predsa len na tejto pôde málo kto vyhrá nejaký jednoznačne a jednoducho. Ale že by to bolo po prvom polčase o 17 bodov pre Svit, tak to by možno aj domáci optimistickí priaznivci povedali asi len ťažko. Každopádne je to realita 52-35 po prvom polčase pre Svit, no a my budeme zvedaví na reakciu lídra v rámci druhého polčasu. Určite budú musieť začať padať aj nejaké náročnejšie trojky ako teraz. Davisovi Smithovi táto nepadla. Na opačnej strane snaha o presadenie sa na strane Jadena Turnera, tiež neúspešná. Tak na opačnej strane iriska užra Petráš. Gutal mal trošku problémy so spracovaním lopty, aktuálne ju už má vo svojej moci a na lopte bude Handlová. Môžeme si spraviť ale také štatistické okienko, toho, čo sme doposiaľ videli, individuálne. Na strane Svitu Benjamin 19 bodov, Wilcox má bodov 14, jediný muž, ktorý odohral celý prvý polčas, nezišiel ani na sekundu z palubovky. 9 bodový je Grazulis, 6 bodov Turner, 4 body Rožánek. Nikto z lavičky sa za Svit stále nepresadil v dnešnom dueli. Na strane Handlovej nenájdeme stále dvojciferného strelca v dnešnom zápase. Tých 35 bodov si rozdelilo viacero hráčov, teraz sa Petráš ďalšie body nepripíše. 8 bodov najlepší strelec Handlovej Tavy Smith, 6 bodov má na konte Petráš, 5 bodov Pipíška, no a následne 4-bodový Gutal, 4-bodový Laštic, 3 body Kneževič, 3 body Mirotič a 2 body Dragovič. Čo sa týka tímových štatistík v rámci prvého polčasu, tak Svit dominuje prakticky vo všetkom. Streľba za 2 body 60% proti 46, streľba za 3 body 36% proti 27. Šesky, tam si dominuje, preto lebo premenil 7 z 9, ale nie je to o tom, že by Handlová hádzala zle svoje trestné hody. Hostia nehádzali zatiaľ žiadnu šesku v dnešnom dueli. To je taktiež samozrejme o tom, že Svit dobre funguje v rámci disciplíny. Teraz pod košom, tam tradične samozrejme absolútne spoľahlivo v rámci tejto sezóny a celej svojej kariéry funguje Jakub Petráš, ktorý teda zapísal teraz 2 body. Z násvitu odpoveď možno začne u Roberta Rožáneka. No, len teraz sa píska Benjaminovi, osobná chyba v útoku. Svit za 99 sekúnd do druhého polčasu zatiaľ nezapísal žiadne body. Toto samozrejme je veľmi pekné, že to Rožánekovi padá vtedy, keď už to netreba. A samozrejme priaznivci Svitu sa spoliehajú, že Rožánekovi padne možno nejaká takáto trojka v rozhodujúci okamih duelu. Zatiaľ to skúsil domáci kapitán dvakrát spoza perimetra, netrafil ani raz. Teraz už po hvízdie mu to padlo. Gutal sa prebíja do podkošového priestoru. Gutalová snaha veľmi pekne sa aktuálne dokázal v podkošovom priestore zorientovať a aj presadiť tento slovinský, či už krídelník alebo pivot. 0-4 zatiaľ v druhom polčase. Svit už potrebuje skórovať, predsa len naráme 3. minútu druhého polčasu. Wilcoxovi ale nepadá trojka, to je skôr výnimka, potvrdzuje sa pravidlo. Dnes zatiaľ Tedrick 4 z 5 na trojbodovej streľbe. Osobná chyba teraz pôjde zrejme za Turnerom. No, aj to je problém, čo zahlasil teraz domáci lásateľ. Jaden zapisuje už svoj tretí faul v dnešnom dueli. 3 fauly má na konte Grazulis. Handlová zatiaľ, čo sa týka faulov, bezproblémová. Žiaden muž na strane Handlovej nezapísal 3 fauly, po 2 osobné chyby Mirotič a taktiež aj Tavy Smith. Inak buď jedna alebo žiadna osobná chyba u ostatných hráčov v čiernom. No, úvod do druhého polčasu slušný od hostí, najmä smerom dozadu a aj smerom dopredu, preto lebo Tavy Smith teraz veľmi pekne dokázal v podkošovom priestore vypracovať pozíciu pre Petráša.
52-41. Samozrejme, Handlová mimoriadne silná v podkošovom priestore práve vďaka Petrášovi, ale samozrejme v tomto smere veľmi dôrazný a veľmi veľké zásluhy v tomto smere má aj Gutal, že teraz provokuje Benjamina, aby do neho išiel. Takže základ, ak chcete uspieť proti Handlovej, ubrániť nejakým spôsobom podkošový priestor. V druhom polčase zatiaľ sa Handlová presadzuje. No a toto bol nepríjemný pád na hraciu plochu. Dragovič tam spadol naozaj nepekne. Bude potrebovať dosť možno v rámci tejto situácie tento krídelník z Čiernej Hory aj pomoc lekárov, dosť možno, no minimálne spoluhráčov určite. A zrejme sa to zaobíde iba čo sa týka pomoci spoluhráčov. Uvidíme ten jeho doskok. Jeden Turner sa zapojil tiež do toho súboja a bol to veľmi nepríjemný pád. No. 3 minúty 4 sekundy odohraté z druhého polčasu, stav 0-6. Že ak chcela Handlová sa dostať do tohto zápasu čo možno najskôr, toto je určite cesta. Výborne brániť a zároveň sa predsadzovať tým svojím basketbalom. Nevždy to je zo strany Handlovej o tom, že by to mal byť nejaký trojkový kolotoč. Skôr je to o tomto presne, čo ponúka Petráš aj v rámci tejto opakovačky. Dôrazný podkošový priestor. V tom je Handlová určite jedným z najsilnejších tímov celej FIPO z SBL. Davis Smith, ale teraz pod košom neprišlo presadenie sa vďaka Šituovi. Toto Laštic, ktorý si tam hľadal priestor, no a Abdullah Šitu ho prakticky vygumoval aktuálne z basketbalovej mapy. No to je Šitu taktiež samozrejme veľmi silný. No, zlostia sa aktuálne nielen domáci priaznivci, ale taktiež aj Oleg Meleščenko. Každopádne Medvede ostanú pri lopte. Už by chcel určite domáci tréner vidieť nejaký akýkoľvek bodík v druhom polčase. Stále neprišiel. Vidíme, že tá líder z Handlovej naozaj zdôraznil svoju defenzívu. No a toto je Šitu, ktorý sa previnil pre zmenu útočným faulom. No, aj hostujúcich priaznivcov to začína byť viac a viac počuť. Momentum zápasu určite na strane Handlovej v tejto chvíli. Čo je dôležité pre Handlovú, darí sa zatiaľ brániť. V druhom polčase Svita je bez faulov, iba jedna tímová chyba. Svit už zapísal 3. Petráš, postupovaný Šituom, napriek tomu bude hrať Davis Smith. 10 sekúnd do konca tohto útoku. Davis Smith, ťažké zakončenie, bol dobre bránený Rožánekom. Nepadlo to aktuálne lídrovi Handlovej. Toto bola ešte lopta udržaná na hracej ploche a navyše osobná chyba Šitu. No. Začína to byť trošku problematické s domácim tímom. Stále za 4 minúty žiaden bod zapísaný, 4 fauly zapísané. Stav 0-6. Každý ďalší faul Svitu v tejto štvrtine bude znamenať trestné hody Handlovej. Pripomínam, že Baníci za 24 minút stále nehádzali žiadnu šestku, čo je naozaj netypické. Ale pod košovom priestore sa teraz nedokázal presadiť Smith, Rožánek na opačnej strane. Nezapíše prvé 2 body pre Svit ani Turner. Tretia štvrtina zatiaľ veľmi chudobná na body. Dá sa povedať, že z oboch strán. Turner. Šitu. Nebude zatiaľ prvým úspešným strelcom Svitu. Táto lopta nešla od Turnera. Podľa všetkého išla od Davisa Smitha. Wilcoxová rozohrávka, ide cez Rožáneka. Domáci kapitán, kto iný by to mal zlomiť, čo sa týka zlej streľby Svitu v tejto časti hry. Ak nie kapitán, nedarí sa to ani Rožánekovi. No, bieda, čo sa týka ofenzívy v druhom polčase. Laštic, ten sa ale nepresadí proti Šituovi. Zatiaľ štvrtina o dôrazných obranách z oboch strán. Wilcox pravení za 3 body, veľmi dôležitú strelu a zapisuje konečne Svit na scoreboard v rámci druhého polčasu. 55-41, aktuálne je to 3-6 v rámci druhého polčasu.
Petráš. Pokojí to aktuálne ako Petráš, posunie Gutalovi. Gutal, veľmi ťažká prihrávka aktuálne, ale predsa len Handlová dokázala udržať loptu pre, toto bola asi iba dvojka Davisa Smitha. Myslím si, že iba za 2 body. Tam bol prešľap pri tej streľbe. Takže 55-43. Stále druhý polčas, samozrejme Handlová vyhráva, ale asi by to chcelo vzhľadom najmä na tú dobrú obranu trošku častejšie sa presadzovať v útoku. Rožánek mierí do podkošového priestoru. Turner. Nepadne to aktuálne Turnerovi. Ale technický kôš, no. Nenad Miloševič ide ho teraz rozdrabiť po svojej technickej zóne. A problém bol ten dotyk Petráša s doskou. Kôš sa hýbal pri tom streleckom zakončení svitu. No, nekompromisne posúdené, ale predsa len to vyzeralo tak, že možno aj správne. Samozrejme to už necháme na rozhodcov. Presne 100 bodov nám padlo v tomto zápase. Rozdelené v pomere 57-43. No, už iba 5 sekúnd majú hostia na to, aby to zakončili. Davis Smith. Veľmi ťažká trojka, takmer Davisovi Smithovi padla, ale Petráš následne v podkošovom priestore, nedokázal sa zatiaľ presadiť, nie sú tam pískané ani kroky. Posunuté Davisovi Smithovi, veľmi dobre Smith v obrane v rámci tejto situácie a tu je rýchly break, ktorý ale domáci nedotiahnu do úspešného konca. Rožánek nedostal presnú prihrávku. No chaos obrovský aktuálne na palubovke z oboch strán. Petráš pod košom mal tam minimálne 2 pokusy o zakončenie, nezdarilo sa to, Svit dobre pracoval v podkošovom priestore, následný break Svitu veľmi neúspešný. Neviedol to ani len k strele. V tejto časti hry 5-8. Máme 7 minútu 3. štvrtiny. Veľmi chudobná štvrtina na body, ale viac to vyhovuje Svitu, lebo ten má nahraté. Vyhráva o 14. Kneževič. Pipíška. Poza perimetra, veľmi ťažká, ale dôležitá trojka, ktorú zapisuje teraz Dražko Kneževič. Iba 4. presná trojka Handlovej v dnešnom dueli. Kneževič zapísal 2, Mirotič 1 a 1 má Pipíška. Zo základnej zostavy nikto nezaznamenal trojku doposiaľ na strane Handlovej. Všetci iba z lavičky. Jalen Benjamin. Benjamin to bude skúšať za 3 body. Jalen Benjamin premieňa 60-46. Veľmi dobrá premiéra Jalena Benjamina. 4. presná trojka v dnešnom dueli. Prvý muž, ktorý v dnešnom zápase zapísal viac ako 20 bodov. Teraz ich má Benjamin na konte 22. Predsa len máme tu takú sekvenciu hry, kedy sa nám možno začína lámať zápas. Handlová sa potrebuje udržať na kontakte so svojím súperom. Gutal to chce zariadiť, ale jeho prihrávka prečítaná Turnerom a Turner posúva Rožáneka do breaku a Rožánek zapíše 2 body a Nešo Miloševič možno bude brať aj timeout. Zatiaľ to tak nevnímal hostujúci tréner. Pokračujeme v hre. 62-46. Vyhráva Svit. Napriek tomu, že za 5 minút 3. štvrtiny Svit mal na konte 0 bodov, tak aktuálne prehrávajú domáci iba o bod túto štvrtinu. Kneževič z obrovskej diaľky sa chcel presadiť. Nevyšlo to. No, už to začína vyzerať tak, že Svit by dnes mohol prelomiť tú sériu prehier. Teraz prídu 2 trestné hody, ktoré bude hádzať Wilcox. Veľmi dôležité v rámci tejto hostujúceho trénera Miloševiča aktuálne prídu 6. Dedricka Wilcoxa. Nezatiaľ žiadnu nehádzal hráč číslom 3. Ale vyzerá to tak, že z nejakého cviku nevyšiel. 78% na úspešnosť šesiek v rámci tejto sezóny na strane Dedricka Wilcoxa. V tejto chvíli je to presne 80. 20 premenených z 25. 18-bodový náskok má Svit. Handlová sa dostala v rámci tejto štvrtiny aj na 11 bodov, no a predsa len prídu prvé 2 trestné hody Handlovej. Sa prebíjal Kneževič, bol faulovaný pri streľbe. Možno si Kneževič pýtal, aby to bol technický kôš, následne iba 1 trestný hod. To sa napokon nestalo. Zrejme Kneževič potrebuje zapísať aktuálne body z prvých 6 Handlovej v celom zápase a tie prichádzajú v čase 28:07. Dražko Kneževič.
vylepšuje svoju bilanciu trestných hodov, ktorá bola do dnešného dňa 70%, 64-48. Vyhrávajú domáce Medvede. Ešte niečo cez minútku budeme hrať v rámci tretej štvrtiny. Zatiaľ je to vyrovnaná časť hry, čo sa týka skóre. Davis Smith by to chcel nakloniť na stranu Handlovej. Všetko spravil Davis Smith dobre, len si neporozumel s Gutalom v tej záverečnej fáze. Svit zatiaľ v rámci tejto sezóny typu z SBL dokázal vyzrieť iba na dvoch súperov, a to na tých dvoch posledných v tabulke. Medvede vyhrali v Nitre na SPU o 7 bodov a doma s Lučencom iba o 2 body. Dnes vyhrávajú s lídrom tabulky v tretej štvrtine o bodov 16, ale teraz sa to zrejme bude trošičku meniť, lebo Davis Smith znižuje na 64-50. A Oleg Meleščenko berie timeout. Určite týchto záverečných 83 sekúnd tretej štvrtiny bude ešte dosť dôležitých. Predsa len rozhodne sa o tom, z akého stavu vstúpime do záverečného dejstva. Myslím si, že Handlová by sa rada dostala na nejakých 10 bodov. Svit to nebude chcieť príliš dopustiť, ale teraz Jalen Benjamin to zobral na seba. Neúplne som presvedčený, že to bolo najlepšie riešenie. A Davis Smith na opačnej strane premieňa ťažkú dvojku. O to tréneri nemajú radi. Po oddychovom čase Olega Meleščenka Jalen Benjamin trošku zasepčil, nepremenil a na opačnej strane hneď z rýchleho breaku dokázal uspieť Davis Smith. Ten je už dvojciferný, rovnako tak aj Petráš na handlovskej strane. 64-52, Rožánek by chcel loptu doniesť do koša, to sa nepodarí, ale bude hádzať 2 trestné hody, aktuálne domáci kapitán. Domáci kapitán Rožánek dnes zatiaľ nemal úplne takúto situáciu na trestných hodoch, preto lebo raz hádzal technickú a raz hádzal trestné hody vtedy, keď bol ten faul na strane Handlovej posúdený ako nešportový. To znamená, že ani jednej z tých dvoch situácií nemal nikoho na doskoku. Myslím si, že to Rožáneka nejak ovplyvní v rámci tejto situácie a to domáci kapitán aj potvrdzuje. Svoju prvú česku premieňa bez väčších starostí. Ak premení aj druhú, tak to bude 4 z 5. 66-52. Priestor zhruba na jeden útok pre oba týmy. Zatiaľ v ostávajúcej sa časti tretej štvrtiny možno Handlová zvládne ešte 2 útoky. Svit už zrejme iba jeden. Gutal chce sa presadiť pod košom priestor. Výborne to aktuálne zvládol Slovinec. 66-54. V dnešnom zápase v tejto chvíli padlo presne 120 bodov. Toto vysoko pravdepodobne naozaj bude posledný útok Svitu v tejto časti hry. Šitu, faulovaný Gutalom. No, Gutal by mal mať už na konte 4. faul. Domáci hlasateľ hlási 3. osobnú chybu, ale bez zápisov stretnutí nám už svieti 4. Zaujímavé. No, týmto faulom sa samozrejme trošku skomplikovala aj situácia Handlovej, lebo hostia, ak sa dostanú do útoku, už nebudú mať príliš veľa času. Rožánek to samozrejme veľmi dobre vie, on sa teraz nebude príliš ponáhľať. Nech baníkom trošku zatopí, ale teraz to skúsi z veľkej diaľky. Za 3 body sa nepresadí, ale Šitu následne dorazí za 2. No, Nenad Miloševič, nebude sa mu asi páčiť toto bránenie podkošového priestoru. Začala sa nám 4. štvrtina v Iskra Aréne. Svit vyhráva nad Handlovou v 31. minúte o 14 bodov. Tárne to chcel teraz o niečo spraviť lichotivejšie pre domáce farby. No, pre baníkov je to situácia neúplne príliš často vídaná v tejto sezóne. Totiž Handlovej sa doposiaľ stalo v rámci tejto sezóny iba 2-krát, že prehrávali hostia
dnešní hostia, samozrejme, o 3 štvrtinách. Iba v 2 prípadoch. A v tých 2 prípadoch napokon Handlová aj celý zápas prehrala. To znamená v Prievidzi a následne doma s Levicami. V týchto 2 zápasoch po 3 štvrtinách baníci ťahali za kratší koniec, napokon to boli prehry. Nejaké výraznejšie obraty Handlová zatiaľ ani nemusela vyťahovať, preto, lebo za každý mali hostia v princípe nahraté. Po 3 štvrtinách už také body, že si iba strážili svoj zápas. Dnes je to úplne o niečom inom. Uvidíme, aký charakter hostia predvedú. Gutal v tejto situácii trojbodový, preto lebo zapísal 2 body, následne bola na neho písnutá aj osobná chyba, takže trojbodová akcia hneď na úvod 3. štvrtiny pre Handlovú. To je samozrejme veľmi dobrá správa. Nejak takto určite Nešo Miloševič chcel vstúpiť do záverečnej štvrtiny. Teraz je podstatné ubrániť, Rožánek má prakticky čistú trojku, nepremieňa, Gutal na doskoku spoľahlivo. Takže 68-57. No, Gutal mal teraz celku jednoznačnú pozíciu, napriek tomu nezapísal body a na opačnej strane Rožánek ten body zapíše. To sú už tie záležitosti, ktoré v tejto fáze duelu môžu rozhodovať. Mohlo to byť 68-59, je to 70-57. Už máme 4. štvrtinu, už je to podstatné. Pipíška netriefa za 3 body a na doskoku dobre šitu. Takže Svít ide dopredu. 13-bodový náskok. Benjaminov ťažký pokus, ale 3 trestné hody bude hádzať v tejto chvíli Jalen Benjamin. Pofaulovaný pri trojbodovom pokuse. Vaška Kneževiča tam na zemi naozaj išlo doslova roztrhnúť od jedu. To sú samozrejme okamihy, ktoré si už hostia nemôžu dovoľovať vzhľadom na stav. Vidíme to. To sú naozaj veľké emócie, ktoré lomcovali Kneževičom po písnutí tej osobnej chyby. Napriek tomu, že Draško zapísal iba svoju prvú v dnešnom dueli, tak je to nepríjemnosť. Lebo Benjamin sa môže realizovať. Hádzal zatiaľ dnes 3 šestky, 2 premenil, teraz háže ďalšie 3. A môže Svitu získať 16-bodový náskok. Tak ako to mal Benjamin v celom tomto zápase, 2 z 3, tak takto dopadlo aj v tomto okamihu. 15 bodov rozdielu medzi Svitom a Handlovou, medzi 8. a 1. tímom tabulky. To je trojbodový pokus, ktorý nepadol Kneževičovi. Pipíška sa snaží zabojovať na doskoku, napokon nepreskočil Turnera. No, strata kontroly lopty na strane Benjamina, ale Wilcox posúva Turnerovi. Kroky by to mali byť aktuálne na strane Jadena Turnera, aj sú. Hostia to jednoznačne signalizovali, rozhodcovia to pískli. Zbytočná strata, ale predsa len ešte za tohto stavu to nie je nejak kritické pre Svit. Hostia by potrebovali nejakú šnúru. 2 úspešných útokov po sebe, s 2 dobrými obranami po sebe. Spoza perimetra, no, musia samozrejme Handlovčania to skúšať, preto, lebo už ten rozdiel je veľký. A ťažko sa to asi bude obracať iba nejakými trestnými hodmi, po prípade dvojbodovými pokusmi, ale zatiaľ naozaj na trojkách to dnes nie je úplne spoľahlivé zo strany Handlovej. Teraz ale môže prísť rýchly break, nepríde presná prihrávka na Gutala, výborne Rožánek. V rámci oddychového času si spravíme také štatistické okienko, pozrieme sa aj na straty, lebo mám pocit, že ich je tiež celku dosť veľa. Nielen na strane Handlovej, ale určite aj na hostujúcej strane Wilcox. No tak toto bolo dosť nepresné a toto môže byť nešportová osobná chyba, aj bude nešportová osobná chyba. Jalen Benjamin poťahol tam za ruku Pipíšku, no toto samozrejme sa v basketbale príliš nemusí rozhodcami zápasu, akýmikoľvek. Ani vôbec nerozumiem, čomu sa Jalen Benjamin v tejto situácii čuduje. Toto je ukážkovanie športová osobná chyba, Branislav Pipíška, 2 šestky, lopta z boku následne pre Handlovú. Z tohto môžu hostia vyťažiť akciu kľudne 3-4 bodovú.
Napokon iba jedna premenená šestka na strane Branislava Pipíšku. Jeho čísla v tejto sezóne na šestkách boli viac než fajn, 80%. Teraz si to trošku pokazil. Ale podstatné pre Handlovú, že ukrojila jeden bod z toho 15-bodového manka a hostia naďalej môžu útočiť. Gutal, no tak ten za 3 body naozaj strieľa veľmi, veľmi zriedkavo. Radšej ide pod koš. Asi by bol radšej, keby to skončilo aj košom s faulom. Aktuálne iba 2 trestné hody získal Marko Gutal. Napriek tomu, že Gutal to naozaj skúša za 3 body veľmi sporadicky, tak predsa len v tejto sezóne to skúsil 10 krát a 5 krát premenil. Takže na to, že je sporadický strelec spoza perimetra, tak to číslo výborné. Teraz ako mu neodhodlal, ale odhodlal sa k šeskám, no, len toto bolo naozaj krátke. Handlovčania začínajú pomaly, ale iste dostávať už nejaké šesky od rodovcov stretnutia, ale je potrebné ich premieňať. Samozrejme v tejto nehostinnej atmosfére Iskra Arény to nie je asi úplne jednoduché, ak Gutal nepremenil ani jeden trestný hod. Mohla z toho byť úplne kľudne trojbodová akcia pre Handlovú. Napokon 0 bodov zapisujú lídri v tejto chvíli. Dôležitý update prichádza aj v tom smere, zatiaľ čo teraz Mirotičovi bol zapískaný tretí faul, že už v zápisovom stretnutí bolo upravené, že Gutal nemá 4 fauly, ale 3, to znamená, že nie je pod rozbou. A naozaj môžem sa zaprisahať, že to tam svietilo. Takže hlásateľ to správne hlásil v rámci tej situácie, takže na strane Handlovej ešte nikto nemá na konte 4 osobné chyby, čo je samozrejme pozitívne. Teraz pozitívne pre Svit, že sa presadil Turza poprvýkrát v dnešnom dueli. To naopak, Svit má trošku problém, čo sa týka faulov, preto lebo Benjamin 4 fauly, Grazulis taktiež 4. 3 ešte zapísal Turner. Sú všetko hráči zo základnej zostavy. V tomto smere by sa Svitu ten zápas mohol trošku rozpadnúť, ak by sa vyfaulovali. Či už Grazulis, či už Benjamin, alebo Turner. Plne jednoznačne, lídri týmu. Gutal nedokázal sa presadiť po peknom vysunutí Kneževiča. Dobré bránenie Grazulisa, Rožánek dovskakuje. Kontrolujú si domáci ten svoj náskok. Dokonca v tejto časti hry vyhrávajú 6-4. V momente, keď Handlová potrebuje doťahovať, zatiaľ sa tak nestalo. Rožánek. Bude to skúšať z veľkej ďalky. Rožánek nepremení. Turner na doskoku úspešný proti Lašticovi, ale následne sa nepresadí. Lopta stále na hracej ploche. Môžu rať Handlovčania. Kneževič. Rožánek ho nepauloval. Laštic. Vynikajúco Turner. Lopta udržaná na hracej ploche Grazulisom. Skvelé Svit. Naozaj bojujú domáci. Toto im nik nemôže uprieť. Všetko nechávajú na hracej ploche. Nevypustia žiaden blok, žiaden súboj. Veľmi ťažký zápas pre Handlovú. Rožánek. Turner. Grazulis. Grazulis sa presadil. Oddychový čas Nešo Miloševič. 76-58. Toto je už problém pre lídera tabulky. V Iskra Aréne. Ale keď niekoho netreba odpisovať, tak je to vždy ten tým, ktorý sa nachádza v tabulke ako prvý, hoci prehráva aj oveľa bodov. Ale je jasné, že Handlovej už bude musieť padnúť aj niečo náročnejšie. Nejaká tá troječka. Aj možno náročnejšia, ťažšia z väčšej diaľky. Davy Smith začína honbu za korigovaním tohto duelu. Ťažký pokus za 2 body, ale na doskoku Davy Smith zafungoval a toto je kôž s faulom. Pozor. Možno trojbodová akcia Handlovej. Tak to nejak by to mohol začať. No, tá situácia vyzerala dosť beznádejne. A tamto Turner, respektíve Turner, Wilcox to trošku vypustil pri tom doskoku. Nerátal s tým, že sa Smith zrejme zapojí ešte do súboja. No ale už sa potrebujú hráči Handlovej naozaj koncentrovať aj na tie trestné hody absolútne na maximum. 4 zo 7. Nehovorím, že je to úplná tragédia, ale 57% na šeskách, to skrátka nie je dobré číslo, vieme, vo svete samozrejme dajú vám to vyžrať domáci priaznivci. Ale aj takí hráči ako Davy Smith musia ukázať, že majú chladnú hlavu a skrátka nenechajú sa nejakým piskotom rozrušiť. Teraz to Davy Smith potvrdil. Trojbodová akcia Handlovej po timeoute Miloševiča.
76-61. Hostia potrebujú zabrať aj v obrane. Zatiaľ v 4. štvrtine dostali 8 bodov za 5 minút. Nie je to zlé, ale musí to byť ešte asi lepšie. Turner o pokus za 3 body. Grazulis chce doskočiť. Grazulis doskočil. Preskočil v tejto situácii Tavisa Smitha. A tak Rožánek. Spoza perimetra zase raz Svít. Wilcoxovi to nepadlo a tento raz na doskoku reaguje Lašic. Takže Handlová ubránila útok Svitu. Snaha Tavisa Smitha o ďalšie korigovanie, toto je ale prerážanie zo strany Tavisa Smitha. Faul si vypýtal Jalen Benjamin. Ja som spomínal, že by sa nám určite hodila nejaká štatistika strát v rámci dnešného duelu. Čo sa týka ziskov, tak tam Svit zatiaľ ťahá mierne za dlhší koniec pobrazu. Pomere 5-4. A čo sa týka strát, tam je to, respektíve bolo to pre touto akciou 11-6 pre Svit. Takže dá sa povedať, že straty v dnešnom dueli určite Handlovej zápas neprehrali. 5 minút do konca. Rožánek nepremienia za 3 body. Možno by to Medvede mohli skúsiť hrať trošku konštruktívnejšie, naťahovať to už až do konca tej časovej dotácie pre útok. Snažiť sa to viesť k trestným hodom, tak aby súper musel faulovať. Často to Medvede skúšajú teraz za 3 body, nevždy im to padá. Čo teraz Braňo Pipíška? Padne mu to za 2. Dôležitý pokus, ktorý padol lídrovi. 76-63. Po timeouti Miloševiča 0-5. Ale čas beží dosť neúprosne pre Handlovu. Už každý jeden pokus, ktorý Svitu padne, môže byť tým klincom do rakvy. Rožánek, Grazulis, pekná kombinácia Svitu, ale napokon to nebude viesť ani len k streleckému pokusu. Na opačnej strane Tavis Smith, ide okolo Rožáneka, Tavis Smith. Meleščenko bude brať timeout, lebo toto je 0-7. V priebehu poslednej minútky a pol. Handlova sa dostáva na rozdiel 11 bodov. Napriek tomu, že naďalej strane zostrelili za 2 body, Handlová 24, Svit 18. To je taká typická štatistika. Málo kedy Handlová zaznamená menej presných dvojbodových pokusov ako super typu z SBL. 4 minúty do konca. Meleščenko zobral timeout. Obaja hlavní tréneri by mali mať k dispozícii ešte jeden oddychový čas do záverečných 4 minút. Možno prišli aj pokyny smerom k tomu, aby sa neponáhľali domáce Medvede, aby to hrali až do konca. A toto bolo veľmi pekné. Šitu, 2 body. Úplne nekrytý pod košom, 78-65. To je už presne tá situácia, že každý jeden bod, ktorý Svit zapíše, už bude bolieť lídra tabulky. Neževič, Pipíška, dôležitá trojka, Braňo Pipíška, triafa z obrovskej diaľky. 78-68, o 10 bodov vyhráva Svit. Tak v tomto smere je to jasné. Ak chcú Handlovčania dostať tento zápas na vyrovnaný stav, budú musieť to skrátka skúsiť za 3 a budú musieť brániť, aby Rožánek nehádzal trojky. Teraz síce Rožánek jednu skúsil, ale netrafil. No nebude to ešte asi úplne prechádzka ružovým sadom v závere pre Svit. Tavis Smith. Tavis Smith netriafa. Nebol to úplne ťažký pokus, ale Tavis Smith sa nepresadila Šitu pod košom. Dokázal odzbrojiť v tejto situácii Láštica. 3 minúty do konca. A ťažká trojka padá aktuálne Wilcoxovi a to môže byť rozhodujúca v celom zápase. 81-68. Po dlhšej dobe sa presadzuje za 3 body Tedrick Wilcox. A tak je tá trojka Pipíšku zabudnutá. Kneževič, aj on sa presadzuje za 3 body. No začalo to chlapcom padať spoza perimetra, aj tým hostujúcim. 2,5 minúty, 10 bodov pre Svit. Ale hostia sa nevzdávajú, to im ako nemôže nikto uprieť, že by tu dnes niečo vypustili. Ale keď to bude takto padať Benjaminovi, tak to bude ťažké. 3 body. Jalen Benjamin, 84-71. Svitu to začalo padať spoza perimetra v najvhodnejší čas. A teraz táto prihrávka na Gutala neprejde od Kneževiča. Na lopte ostane líder, ale vidíme to, 124 sekúnd pred koncom, Svit vyhrával 13. A domáci si veľmi výrazne pomohli v tých posledných okamihoch 2 trojkami. Jednou od Wilcoxa i jednou od Benjamina. Domáci priaznivci vo vytržení cítia, že pretrhnutie 6 zápasovej série prehier je na spadnutie. Tu je ten okamih, ktorý zdvihol z nôh prakticky celú Iskra arénu, keď sa presadil Jalen Benjamin.
Ale vidíme, nie že vidíme, počujeme, že stále počuť iskrárenia aj hostujúcich priaznivcov. Ani tí dnes nič nevypustili. Pipíška. Faulovaný, 3 trestné hody Handlová. Nikoho teraz nešetrí, samozrejme, domáci tréner Meleščenko. Ak už aj od niekoho príde v tejto fáze zápasu, čo sa týka vyfaulovania sa, tak predsa len. Už je to 38. minúta, už to nie je až taký problém. 4 fauly Benjamin, 4 fauly Grazulis, ale keby Benjamin nebol na palubovke, kto by hodil trojku pred chvíľou? Takže Meleščenko samozrejme rozmýšľa veľmi dobre. Braňo Pipiška vie, že potrebuje tie svoje šestky aktuálne premeniť najlepšie všetky 3. Domáci priaznivci mu nič nedarujú, to je jasné. Mala by tam byť ešte jedna. A či sa odobrali akoby na dianie, akoby nám dianie na hracej ploche malo pokračovať. Ešte nie, lebo Braňo Pipiška bol faulovaný pri trojbodovej streľbe. A výborne, aktuálne Pipiška s prehľadom absolútnym. Všetky 3 trestné hody premenil napriek tomu popiskovaniu. 10 bodov rozdielu 2 minúty pred koncom. Má to Svit už vyhraté. Ešte by som sa neunáhlil. Rožánek prichádza o loptu. Dôležitý okamih. Handlová. Kôž s faulom! No tak pozor preto, lebo toto môže byť druhá trojbodová akcia pre Baníkov z Handlovej v krátkom časovom slede. Kneževič. Nielenže zaznamenáva 2 body, ale pri tom streleckom pokuse bol aj faulovaný. Tu vidíme Pipíška výborne a Kneževič taktiež. V rámci dostupovania Rožáneka a ten následne trošku netakticky fauloval v tej situácii Kneževiča. O 13 bodov vyhrával Svit 20 sekúnd dozadu. Teraz to môže byť o 7. O tom som hovoril. Neodpisovať lídra. Áno, za 14 sekúnd sa Handlová môže dostať z manka 13 na manko 7. Kneževič premenil svoju šestku. 84-77. Ale samozrejme, každý jeden pokus, ktorý Svitu padne v závere, už môže byť ten posledný a ten, ktorý definitívne zlomí odpor supera. Jalen Benjamin si vypýtal faul. Táško Kneževič, veľmi disciplinovaný, odohral dnes 26 minút, iba jeho druhý faul. Wilcoxová rozhorávka cez Tarnera a teraz prišiel okamih, po ktorom ostáva ležať na hracej ploche Kneževič. Zrejme po strete s Benjaminom. Tam sme mali možnosť vidieť tú situáciu. Možno to mohlo byť riešené ako prerážanie zo strany rozhodcov, ale tí nepristupujú k tomu, že by teraz Svitu zobrali loptu. Pripomínam, že obaja tréneri ešte by mali mať k dispozícii jeden timeout. Že ešte nejakú dobu zrejme sa vo Svite zdržíme. Medzičasom Levičania predsa len nedopustili senzáciu v Lučenci a napokon vyhrali o 12 bodov, takže žiadne prekvapenie sezóny sa nestalo dnes z priestoroch Novohradu. Jediný zápas, ktorý nepozná svoje rozuzlenie, je ten vo Svite. Inter vyhral v Prievidzi o 2, Komárno vyhralo nad Spišskými rytiermi o 21, Nitra Blue Wings, Nitrianske derby vyhralo o 30 a Levice vyhrali v Lučenci o 12. Po Svite to veľmi dlho vyzeralo na jednoznačný záver stretnutia pre Svit, ale aktuálne to už také veselé nie je. O 7, stále je to fajn, ale zápas už v tejto chvíli je otvorený. Benjamin nahádzoval to v tejto chvíli na Eliu. Ale Šitu sa nepresadila, tak na opačnej strane Laštíc a Laštíc zaznamenáva 2 body. 84-79, to sú veci. Iba 5 bodový náskok má v tejto chvíli Svit. A toto je už zápas, v ktorom úplne kľudne hostia môžu pomýšľať na to, že by sa to naozaj dalo otočiť. Faul na Benjamina zapisuje Davy Smith. Jeho 4. osobná chyba. Áno,
Toto je taký jemný problém pre baníkov z Handlovej, že ak sa Svitu bude dariť premieňať česky v závere, tak potom sa to bude ťažko otáčať. Ale Nešo Miloševič využíva tento okamih na to, aby rozdal nejaké pokyny svojím zverencom ešte do záveru. No teraz to vyzerá, ako by to bola nešportová osobná chyba, že tam nikto nestojí na doskok, ale je to o tom, že obaja tréneri využívajú túto krátku prestávku na to, aby rozdali pokyny a Handlovčania možno ani nevideli, že Jalen Benjamin tú svoju prvú šesku nepremenil. No ak Benjamin aj túto premení, je to o 6 bodov, to znamená o 2 koše. Do konca zápasu viac ako minúta. Tak aspoň ten jeden trestný hod premenený z rúk Jalena Benjamina. Handlova ide dopredu. 6-bodové manko. Má aktuálne líder. Davy Smith bude to skúšať za 3 body. Toto ale nie je presné a na doskoku reaguje Wilcox. No, keby to samozrejme padlo, v tejto chvíli Davisovi Smithovi to 3 body, ale v tejto situácii to už nevyzerá až tak dobre. Vyzerá to tak, že Handlovčania sa nebudú ponáhľať aktuálne s faulom. Je tam dôrazná obrana, ale zatiaľ bez nedovolených zákrokov. Rožánek, ten sa bude rútiť pod kôš. Rožánek, hádže to pod kôš, presadí sa Jaden Turner. Oddychový čas, Nešo Miloševič. 87-79 vyhráva Svit. Domácej pôde ešte raz v rámci novembra, potom v zápase s Nitrou prídu basketbalisti Komárna 30. novembra. Tak. 49 sekúnd ostáva do konca stále povedzme riadnej hracej doby. Handlovčania v snahe o zvrat nemožného. Pipíška, ten je za 3 body veľmi stabilným strelcom, premieňa Braňo Pipíška. 87-82, 5-bodový rozdiel medzi oboma týmami. A zrejme Handlovčania ešte nejdú do faulov, aspoň to tak vyzerá. Rožánek takmer o loptu prišiel, nie je z toho cez pol, v tejto chvíli už faul áno. Buď Laštic alebo Pipíška zapisujú faul. No ale bolo to na infarkt pre domácich priaznivcov. Na chvíľu Rožánek tú loptu naozaj pod kontrolou nemal. A do veľmi dobrých rúk aktuálne ide lopta na strane Svitu. Robert Rožánek pred dnešným duelom 36 premenených šesiek zo 45. A v dnešnom dueli Rožánek hádzal 5 šesiek a premenil 4. Nezvykne sa často mýliť v tomto smere domáci kapitán. To, že Pipíška tú svoju trojku premenil, samozrejme Handlovčanom pomohlo. Ale ak medvede budú premieňať tie svoje šesky, tak veľmi ťažko sa to dá obracať. To je naozaj ťažká situácia. Ale Rožánek premenil iba jednu, ale Šitu sa presadil na doskoku. Rožánek nepremieňa svoj následný pokus. A na opačnej strane Smith ide dopredu. Davy Smith zaviedol loptu do koša. Faulovaný! Toto je kôš s faulom v podaní Davisa Smitha. Tak pozor, Rožánek sa drží za hlavu, lebo tuší, že to pred chvíľou malo byť 90-82. A teraz je to 88-80. Vidíme to 27 sekúnd. Tak, ale samozrejme Davy Smith má teraz v rukách obrovskú zodpovednosť. Len od neho závisí, akú taktiku zvolia Miloševičovci do ďalšieho priebehu. Davy Smith premieňa, je to 88-85. No, a teraz ide do tuhého. Akú taktiku volia baníci? Zatiaľ žiaden faul zo stihujúcej strany neprichádza. Všetko je to stále čisté, teraz už to čisté nebolo. Od Davisa Smitha proti Turzovi. Ale na trestné hody predsa len ide neúplne skúsený Šimon Turza, možno s tými kľúčovými okamihmi, ale na druhej strane treba povedať, že Turza v tejto sezóne hádzal 6 trestných hodov a všetkých 6 dal. Dostal loptu do rúk, dostal zodpovednosť, no a od neho teraz závisí dosť veľa. Laštico tam trošku prišiel povrnkať na nervy ešte. Povedať mu, že by to možno aj mohol nezvládnuť v tejto situácii. Samozrejme, podpichovačky tomu patria. Turza vie, že je to v jeho rukách. No. Prvý nepremenený trestný hod Šimona Turzu v celej tejto sezóne. Ale tento druhý potrebuje Turza bezpodmienečne premeniť. Ale ani ten nepremieňa a na doskoku reaguje Pipíška. Takto sú veci. 3 body rozdielu. Posledný útok v riadnej hracej dobe. Handlová potrebuje skórovať trojku. Pipíška nemá to aktuálne pripravené na trojbodovú strelu. Pipíška vylával si teraz zuby. Handlovčania ale naďalej na lopte. Trojbodový pokus príde. S klaxonom Rožánek doskakuje a je to vybavené.
Žiaden faul sa tam už nepíska, žiadne trestné hody neprídu, Svit to predsa len ubráni.